No. Takže. Ako by som na úvod začal toto videjko? Mohol by som to podľa mňa asi začať tým, že vám asi poviem takto jednu vec, že keď mi dole do komentárov pod videjkom napíšete, že ako ešte nižšie sa dá klesnúť, tak vám olajkujem komentár. Neviem, fakt, lebo ja ti vravím, že keď po tomto videjku, normálne klesnem. Normálne po tomto videjku klesnem jak kokot. A toto videjko, keď už po tomto videjku nebudem vedieť ešte viac klesnúť ako po tomto videjku, tak ja si myslím, že ma už nič nezastaví, fakt. Pozrieme si niečo o Jánovi Brunclíkovi, hej. Ja som sa rozhodol, že urobím takúto challenge, že zakomponujem do videjka takúto challenge. Za každý jeden fakt veľmi bizárny content, za jeden fakt veľmi bizárny konflikt a za každý jeden fakt jedno bizárne, ale musí to byť fakt, že veľmi bizárne videjko. Čo už tu máme, ako napríklad, že Brunclík blije v tramvaji na cizince z Ukrajiny, takže to už môžeme si hneď dať jedného. Tak za každý jeden nejaký takýto podobný cringe, alebo ne cringe, za takýto každý jeden proste fakt extrémne bizárny proste konflikt. Aby ste boli v obraze, chlapci a dievčence, si dám šota z tatranského čaju 52%, aby si skapal hneď na 4. It was at this moment that he knew. He fucked up. Asi som si tak uvedomil, že toto nebude dobrý nápad. Ja som skončil dneska. Mňa normálne jak naplo. Mne normálne vyštípalo celé hrdlo, normálne celý hrtán ma štípe. Jak ma normálne naplo z tej... Aj to spomínať nechcem. Fú. Už 9 minút točím toto intro vyjebané. No nič, som si OK, takže omylom som vypol nahrávanie, to si nevšimajte, omylom som vypol nahrávanie, ak som bol v zápale toho, že máme štípale hrdlo a bol som úplne piči z toho. To bol normálne fakt, že extra silný zážitok. A ešte taká jedna vec, neodporúčam toto robiť, fakt. Ja som to iba tak keby skúšal experimentovať, takže fakt neodporúčam piť alkohol. Deti, nepíte alkohol, je to veľmi zlé a škodí to zdraviu. Nepíte alkohol, jebte na to. Radšej keď tak pri najhoršom si zapálte jointa alebo niečo, mi to jedno. Ale nerobte hlavne kokotiny, je to zbytočné. Potom vidíte také trotla, jak som tu ja, a potom tak to dopadá, takže môžete sa aspoň poučiť z mojej chyby, že nerobte takéto pičoviny na budúce. Dobre, takže ja som tak kokotný, že ja som normálne hneď aj vypol nahrávanie, takže musím to musieť celé poskladať. Super. Mne došlo tak na piču, že ja som porad až z toho, že som chcel prepnúť scénku zo full screenu na to, aby sme sa tu spoločne pozreli na tento klip. Tak ešte do toho, okrem toho som aj hneď v zápäti na to vypol nahrávanie, pretože kokot hneď mi došla piču. Ale nevadí, našťastie viem dobre strihať. No to určite. Našťastie mám program, na ktorom to striham, takže to poskladám pre vás. Takzvane. Takže nemáte sa o čo bať. Keby náhodou sa tu niečo dofakalo, tak som tu ja, do fixer. Dobre, poďme na to. Toto budem musieť možno asi aj vycenzurovať, ale tak uvidíme. Mňam. Tá musela byť dobré, kokot. Mňam, tá musela byť veľmi dobrá. Tá musela byť výtečná, more. Dobre, takže ďalšie videjko, čo si pozrieme, je od Sibirana. Není to kvôli tomu, ani sa radšej nepozerajte.
ani radšej sa nepozerajte na tie obidve strany. Ide hlavne o to, že proste Sibiran to tak veľmi dobre povysvetloval, tieto veci, čo sa tu diali a tak ďalej. Hlavne skúsim vám tu, ja som si skúšal to asi tak pol hodinu alebo 20 minút vyhľadávať tieto veci, takže skúsim keď tak niečo k tomu povedať. Samozrejme budem to stopovať, niečo k tomu poviem a tak, ale tak vybral som si Sibiranov klip zrovna, mohol som si vybrať hocikoho, ale vybral som si zrovna Sibirana, nie kvôli tej kukle, áno, nie kvôli tej kukle, kvôli tomu, že Sibiran to pekne povysvetloval a všetky možné veci, že dal všetko do jedného, no ani ne, že úplne všetko do jedného videa, ale veľa vecí dal do jedného videa behom 10 minút. Je tu Linux Drak, chcel som vám ešte, lebo mne kamarát ešte písal, že chce, aby som ešte aj v tomto videjku vysvetlil, čo znamená Linux Drak. Tak sa pozrieme na to. Já jsem několikrát vyjádřil v této souvislosti a taky otázku zejména zhledě publikum dlužníka, jestli tímto jednáním není ze strany dlužníka páchaná trestná činnost. Není, protože ta stránka to má po šéfe, protože tam legislativně musí být, že to je 18+. Kdokoliv tam jde, tak to zaškrtne, blablabla. Takže ne, opravdu tím nic nepůjde. Fú, ale mě začalo dobre štípat ten Hertan, ty kokot. A teď největší bizár. Něco, na co se podíváme i příště, protože mám hodně videí, screenů, všeho. Dle veřejného tajemství, pro něž jsou na internetu také důkazy, že pod účtem s názvem Linux Drak prokazatelně opětovně přihlásil také na webových stránkách zaměřených na pily a jsem několikrát vyjádřil sympatie k této. Aha, dobré. Dokonce jsem viděl. Takže máme tu ďalšieho Ondra Vlčka alebo kokot Adriana Figu. Yes! Všetci sú tu pedofili zrazu, jebe vám už. Vy ste normálne už prepnutí z tejto doby, ne? Několik let starý screenshot, kde tady chtěl hlídat děti ve věku 1 až 5 let. A tohle už ale jakože Ja som si myslel, že toto videjko bude také chillové, že nebudem si musieť dať čota. Moja nočná mora sa normálne vyplnila. Moja nočná mora sa práve teraz stala realitou. Prečo? Fuj, nechcem to už. Ale vieš čo, som rád, že to mám za sebou. Som rád, že to mám za sebou ináč. Nebudeme si klamať, ale som rád, že to mám za sebou. Víš co, to už není jako, že bizar, že Adela, haha, to je znepokojující. Abych chápal, může to být fake, jasně, ale těch screenshotů bylo desítky. Tam už to začíná být velký problém. Sám na svých vysíláních mimo jiné také zaznamenal obtěžování, minimálně dotírání dívek v nočních tramvajích, to je pravda. Já už jsem na Brunzlíka dělal jedno video na reakci jeho Zabudni. A on jeho fakt nechuťák. On pokud se nepletu, tak má Aspergerův syndrom, ale víš co, určitě se najde někdo, kdo řekne, ne, mocný, proč na něho točíš, blablabla. Pokud je nemocný do té míry, že obtěžuje lidi a může za to ta nemoc, tak by měl být zbaven své právnosti, ale to očividně není, jelikož je v insolvenci a může... Po piči, ináč to sú srandy, ináč čo sa dejú na tom v Česku. V tom Česku sa dejú strašné veci, ty kokos. To ako, jak povedal Sibiran, jeden veľmi krásny príklad, že v Česku sa dejú také bizáriky, ale na Slovensku, keď sa stane nejaký fakt, že bizár, tak to je normálne, že enormne v piči. To je úplne enormne, že dráma jak kokot. Ale tam sa síce stane raz za pol roka, dajme tomu, a tam sa stane taká dráma, že to normálne môže odfajčiť všetkých Čechov, ty kokos. Tým ako nechcem povedať proste to, že my sme majstri v drámach, ale kokos len tí Slováci, ja neviem, tí Slováci to sú spomalení, troška menej chápaví, ale je kokos tam, keď urobia bizar, tak kamoško. Normálne amen tma, ty kokos. Může podnikat, takže asi na tom není tak špatně na to, aby si neuvědomoval, co dělá a mohl dělat všechno, co chce a my ho omluvali tou nemocí, že? Z tohoto důvodu si dovoluji tento přípis zaslat také na městské státní zastupitelství v Praze, protože obtěžoval ty dívky, ale dokud ty dívky sami nebudou mít s tím problém, tak se nic nestane. Dlužník má také YouTubeový kanál, kde nahrává například záznamy z vysílání nebo kde nahrává záznamy ze svých streamů a videí. Ze všech těchto videí má dlužník od platformy YouTube, která tvůrce odměňuje za videa, také příjmy. Si nejsem jistý, jdu se na to radši podívat, protože máš určité podmínky, které musíš splnit proto, aby si byl monetizovaný, anebo zároveň musí tu monetizaci ani zapínat, že ano. Kdo z vás neví, jak vypadá Brunzlík, tak se podíváme na tohle. Ježiš.
Tohle to je Jan Brunslík. No nuďte ma. Iva Brunslíková, protože on dle všeho taky je ženou, nejenom mužem. Ten jeho lore je vážně hluboký. Zde lze na konci videa v čase 2:47 minut vidět, že 1.5.2024 tak obdržel 4000 korun. Čo si blázen. Podíváme, tak je pravda. Tady vidíte, to je taky, že byl na rande s nějakou slečnou, se kterou to nějakou dobu táhl, to byla nějaká faninka. Pak tu jsou různé videa, že prostě zase má nějaké peníze, které dostal. Tady v tomhle... Keď sa fakt nad tým zamyslím, keby som mal fakt za každú kokotinu si dať shot, tak to rovno môže vypiť celú fľašu a zobrať ďalšiu, ty kokot. Ale aspoň tam bude menej hnusně možno chutí, jak toto peklo. Video jde vidět, že získal 600 korun, upozorňuji, že v této době byl už dlužník v oddlužení a současně, že u vybrané částky lze vidět, že má být využita na vybavení a permice do gymu, tedy na permanentku a vybavení do posilovny, nikoliv na nezbytné potřeby. To je ten problém, že ty v moment, co jsi influencer, tak většinou ti influenceři jsou dost hloupí na to, že neumí s penězma a neví, jak ochcat stát, což já nepodporuji ochcávání státu. Není to správné, stát presne tak. Super, Presne tak. Všechno, což je na tom to nejhorší, protože ty když jsi influencer, tak děláš věci veřejně, protože to je tvoje práce. Ale problém potom je, když máš insolvenci, ale lidi vidí, že vyděláváš, tak to vidí lidi z finančáku, jak skončil datel, však ty má na krku exekuce. Tady Brunslík skončil úplně stejně. Dost velkou exekuciu. Si nemyslím, že dokáže vydělat tolik peněz jako datel, to je první věc, a druhá věc, nemá nikoho, kdo by ho hlídal, protože Hyzet se mu hodněkrát snažil pomoct. Bohužel Brunslík je dost zákeřný člověk, že jeden den se proti tobě otočí, pak je kamarád, pak se zase otočí, pak je kamarád. A do toho všeho fakt neumí s penězma vůbec. Pokud se nepletu, tak vybral docela dost peněz na něco a pak si do telefon a jako fakt prostě utrácí peníze úplně všude, jak by nebyl zítřek. V tomto videu lze vidět vysílání dlužníka na poznám takých lidí, čo vám poviem. V čase 14:08 jasně donate, že dostal 60 korun. Současně lze v tomto videu tež vidět, že je oblečen v ženských šatech, čemž by samozřejmě bez znalosti kontextu nebylo nic špatného. Bez znalosti kontextu, no. Tady vidíte. Jak se jede? Já mám problém vůbec něco říct na tohle. Pak bydlel někde v nějakém sklepě a jako jeho nároky na bydlení nejsou vysoké, tak mě řekni, kde takovýhle člověk utratí 29 000 korun měsíčně. Samozřejmě, koupil si telefon za 25, to máš jako celou výplatu v háji. Bože, on čo? 25, čo? Čo si on kúpil kokot iPhone 14 Pro Max, či čo? On je... Čo? Ale mimo to, kde utratíš 29 000 korun, když máš životní styl takový, že v podstatě si bezdomovec. Jenom měsíci se jednalo o například 75 000 korun a že v únoru 2024 měli činit jeho příjmy přes 50 000 korun, jak tomu mohlo být, když dlužník má dle údajů sdělených insolvenčnímu soudu daleko nižší příjmy je otázkou. Protože to nezděluje, hej, nebuďte hloupí. Já to řeknu jednoduše pro všechny influencery, co tohle sledují, nebo pro lidi, co by se chtěli zajímat o influencing a dělat influencery, či jakékoliv podnikání v podstatě, kde jste nějakým způsobem vidět. Neochcávejte to, nemá to smysl. O to více z vás potom ten soud bude chtít udělat exemplární příklad, aby všichni viděli, když nebudete platit státu dluhy, takhle skončíte, takhle, dívej. On má tady zničený život, do konce života troska, přestože... Alebo skončíte tak, že za každou věc by som si musel dát tuto liehovinu. Doslovne. Deti, nerobte to, je to... Neodporúčujem to vôbec, takéto kokotinu robiť. To bolo iba ako taký experiment. Čo sa stane, keď taký trotel, jak som ja, urobí to. Asi jste to viděli. Brunslík už je troska teď, takhle skončíte, nevyplatí se to. Chápu, že máte velké daně, nechcete to platit, nebo dluhy, i když dluhy by se platit zrovna měli. Ale to by se máli. Pokud jste dostatečně inteligentní na to, abyste vymysleli něco, jak platit méně, tak si někoho najměte na to. Ale je dost možné, že opravdu vydělává více ještě, když je na Kiku, kde platí za odstreamované hodiny z tohoto nejlepšího videa, květen 2024. Od času 28 je zřetelné vysílání dlužníka na té stránce pro dospělé. On si dokonce dělal dobře nad Hyzetovým streamem, což byl největší bizár. Jasně, Why are we still here? Just to suffer every night. Nenuďte ma do toho. Stačilo by. Dobre, toto nebolo až tak zlé.
Tento som ešte ako tak zvládol, ale už stačilo, fakt. Fuj. Stačilo by fakt, lebo stačilo by už na dneska, lebo už ma jebne. Dobre, keby ste sa nadočívali, prečo som teraz v týchto posledných pasážach, keď budem tak ticho troška, tak je to kvôli tomu, že ja už som z toho úplne odjebaný a už idem proste z posledného, takže ak by vás to zaujímalo, že ak budem troška reagovať na tie TikToky, alebo ešte som si niečo pozrel, nejaký ten Brunswick lore, tak môžete si to ešte kľudne kúknúť, síce už tam nebudem môcť tak veľmi vyprávať až na ten Brunswick lore, čo tam budem čítať, ale tak už mi aj stačilo, na to video, lebo už som išiel fakt z posledného, ty kokos, takže tak. Takže toto asi už nebudeme riešiť, tu teraz ďalej čo máme, tak je jeho TikTokový účet, ideme sa pozrieť na nejaké tie jeho videjka. Takže tak, ideme si to kúknúť. No poďme na to. Neviem či nestopol, haľo. No dobre, už mi to ide, yes, ďakujem. Sex mi chybí, ale nechci ho poskytovat lidem, kteří si to nezaslouží. Jaké by si to ty zrovna zaslúžil, ale okej. Môže byť. Děkuji. 5 kilo, děkuju. 5 kilo. Ano, já jsem mi včera pozval, ale dneska máme pánskou zvířat. S kým? A s kým? Možná, že tam přijde Petr, má tam přijít Max Green a ještě nějak. Max Green. A dneska jako? Neviem, či to akože to sa mi oplatí pozrieť. Rizlar je spátky, no daj. Z Fortnite videjko nejaké. Rizlar je spátky. To chce vidieť. 364 sledujících. Počkaj, on hrával fakt, že Fortnite tebe jebe. On fakt hrával Fortnite, ty kokot, čo? Jan, čo ti jebe, ako... WTF, to je horší než Shopaholic Adel. Chudá golka. Čo ti jebe, nice. Budem to dokúkať. Áno. Ináč to je ešte halus, že proste nájem plus kauce na beat a normálne si na to vypýta donate, no moje gól. What the fuck. Prečo ja nemám zrovna také život? What the fuck. Máš tam žádost. Máš tam žádost. Když budeš chtít, tak mi napiš soukromně. Dobře. Nenúte ma tomu. Ja som povedal, ja už to jebem, ja si nebudem dávať čota. Nenúťte ma k tomu, jebte na to. Jebte kurva na to. Toto čo? Kde je? To kde je? Ahoj Maxi. Ahoj. Počkaj, to koľko mi mám tých cheeseburgerov, mňam, teraz mám aj čo chude reálne. On kde je? Dobrou chuť ti přeju. Počkaj, normálne on za ním 5 krát dojde, že ahoj Maxi, dobrú chuť, ahoj Maxi, dobrú chuť ti přeju. A on aj furt tam potravuje s tým do piče. On si ale ešte má piči, no, čo ti poviem. A to čo sú v nejakom bare, alebo čo to je? No, popsal jsem mu dobrou chuť, protože jí hamburger. To sú v nejakom bare isto, či ja neviem, čo to je, ale neviem, ja... Ex Nikola, čo ti jebeno ukáž? Dokážete mi tohle vysvětlit? Proč by mi psala bejvalka? Asi kvôli tomu, že už si slávny, že máš nejaký fame a že možno asi máš nejaké love, no, aj keď nemáš, lebo si ho rozdrbal všetko, ale začal si mať love, no. Aj si hlavne mal ten fame, takže preto. Čo my vieme, neviem ti to takto vysvetliť, ale je to aj tým. Rage, to chcem vidieť. Tak sem nelez, ty kreténe. Když se ti tady nelíbí, táhni si někomu jinému. Já už to jako musím říct na rovinu. No, to nebol zase taký rage. To kebyže vám ukážem iný rage, ty kokot, tak to uvidíte teraz za chvíľku. Tak vám ukážem, čo je rage, ty kokot. Toto je rage. Ja neviem prečo, ale ja vždycky, keď to vidím, ja sa furt na to smejem. Težký rána, to si pozrieme.
Ako, nebudeme si klamať, ale Čavo je dobre v piči, že sa ani nevedel postaviť z miesta. Čo ti jebe? What the fuck? Čavo je dobre pič. Toto mi reálne vieš čo pripomenulo, on jak takto išiel po štvornožky, teraz reálne toto mi pripomenulo, keď ja som mal, tak ja neviem, býval som v Petržalke, mal som asi tak kokot, že 12 rokov alebo koľko, no ma jedného pekného krásneho rána som sa zobudil a ty no ma mámku vidím rozjebanú na gauči, ty kokot, takto šeliako, takto úplne kokot jak Kleopatra, ty kokos. A čo ti jebe, ona normálne keď celá ísť na záchod grcať, čo ti jebe, ona takto presne išla po štvornožky sa jebala na ten hajzel. A normálne grcala ty kokos tak, že to ani nevyzeralo, že to keby grcala, ale skôr akoby šťala ty kokos cez zubu. Čo ti jebe, no a ešte hrudky to malo. Fuj ty kokos, čo ja furt vyprávam, mne jebe už. Toto čo, drepy v metru, no daj, to chcem vidieť. Jaké drepy začne robiť v metre. Wow. Dobre drepy. Ty kokos. To je iný drak. No vlastne je to Linux drak. Ale však si mohol dať viacej. Dobre, to už asi nebudeme riešiť. Dobre, teraz tu máme stránku. Má ináč zaujímavé, že proste on má svoju vlastnú... stránku, ty vole. Že Brunsliglore.cz, ale to asi nie je vlastná stránka, ale tak má proste stránku Brunsliglore. Dobre, takže zpět v čase. Takže doba predtvičová. Jak se zadlúžiť? Ja si radšej po slovensky to dopíčal, bo ja neviem po česky, dobre. Ako sa zadlžiť? Podľa svojich slov sa Jan Brunslig zadlžil a dostal na ulicu kvôli tomu, že pri práci prestrihol zlý kábel. Je to jedna z viacich verzií, ako sa do dlhov dostať. Druhou známou je to, že požičal kamarátovi, ktorý potom zmizol. Info z podcastu. No, tak asi toto nebudeme teraz riešiť, iba si tu proste prečítame proste tieto všetky veci. Február 2021, začiatok Twitch kariéry. Bez tohto kroku by sme už tu teraz nesedeli a neprezerali si timeline, ktorá zahrňa trochu toho bizarku. Dobre, už pomenovanie. Na začiatku roku 2021 Brunslig začal streamovať Fortnite. To je ináč, že by som... No, zaujímavé, že väčšina ľudí streamuje Fortnite. Takže ja som točil Fortnite, aj točím ešte občas, ale tak... Už to nie je také, že už to točím v kúse, vieš, takže to je to. Že v jednu dobu som aj dával neviem koľko videí po sebe z Fortniteu, takže tak. A aj vďaka tomu teraz sedíme pri monitore a hovoríte si, to sa fakt niekomu chcelo to všetko spísať? Tak asi hej, lebo však budeme vedieť, lebo dotyčný človek asi aj vie, že proste sa to bude riešiť, čo sa aj rieši, takže to je to. November 2021, donate bezdomovcovi. Toto je jeden z tých prvých levelov, na ktorých začínal. Bolo to vtipné, nikoho to neobťažovalo a vlastne ani po 3 rokoch sa z toho nestalo nič horšieho. Na Vláclavskom námestí stretol žobrajúceho bezdomovca, ktorému sa rozhodol dať doniť, ktorého vyhlásil, takto vyzerá človek, ktorý je naozaj na dne. Smerovalo to k bezdomovcovi, ale tým, že otočil kameru na seba, to sa neho tiež... Smerovalo to k bezdomovcovi, ale tým, že otočil kameru na seba, to na neho tiež by nemuselo, kto vie. No však to akože je to možné, že to môže byť na neho. Jún 2022. Nevšedné kulinárske zážitky, no tak kokos. Reálne ja neviem prečo, ale keď tu čítam tieto popisy, je to normálne prípad, keď som hral normálne mafiu a tam máš proste normálne názvy tých misií, tých kokos. Tak reálne toto mi to niečo také troška pripomína. Akože tieto názvy, že normálne nevšedné kulinárske zážitky. No. Turisti na Karlovskom moste hľadajú najrôznejšie poklady v podobe historických artefaktov. Na rozdiel od Brunsliga, ktorý tu našiel poklad v podobe jedla v odpadkovom koši. Ja aj to sme videli ináč, no myslím, že teraz neviem, či Novby alebo kto to streamoval, ale myslím, že tam on bol. Zrovna, čo si tak pamätám. No, toto je ten videoklip. To je ono. What the fuck? Čo si blázen? Fakt to je ono. Kauza Linux drak. Brunsligová minulosť je tiež veľmi zaujímavá. Toto je udalosť, ktorá sa stala už skôr.
ale až okolo apríla 2024 sa začala dostávať na povrch naplno. Brunswick využíval skôr možnosť, stále využíva prezývku Linux Drag, s ktorou vystupoval na rôznych fórach. Bohužiaľ sa nejednalo iba o fóra spojené s drakmi alebo Linuxom, ale aj na takých, ktoré sú zamerané na ľudí s rôznymi sexuálnymi úchylkami. To je ono, čo sme vysvetlovali, čo je Linux Drag. Co je Linux Drag? To jsem zjistil dneska, co je Linux Drag, a je to vlastně stará Brunslová přezdívka, která... Lidi prostě udělali rešerši, zjistili, že kdysi psal na různých fórech pod přezdívkou Linux Drag. A řekněme jenom, že některá fóra jsou zajímavá. OK, takže kdo ví, tak prostě ví. Kdo ví, kdo zná Linux Draka, tak ví. A včera se stalo něco na Kiku, co podporuje teorii Linux Draka. No a takže Vojta není on. Potom ešte môžeme nájsť, že okrem týchto linkov vyššie sa objavila aj ďalšia zmienka o niku Linux Drag. Nie je tu nikde jasne povedané, že sa jedná o toho istého človeka, ale tento nick má aktívnych takmer 19 dní na informačnom webe o pedofílii. Super. Ďakujem. Dobre, ja nerozumiem tomu, prečo všade, v Česku a na Slovensku do piče, všade proste sú tieto veci spojené s pedofíliou. Normálne všetci to robia, ty kokot, mám pocit, ja neviem, toto je chore už na hlavu táto doba. Čo vám jebe? Jan Brunswick o tom hovoril na streame, že išlo len o to, že mal stránku otvorenú v pozadí, avšak k tomuto jeho vyjadreniu som nenašiel odkaz na záznam. Prehľad aktivít. Takže by to otvorí, ty kokot, to ne. Čo vám jebe, normálne, ja sa cítim jak na policajnej stanici, keď idem doma sa infiltrovať normálne ty kokot do pičovín. Užívateľia, no čo ti jebe? Búrka, čo vám jebe, to čo je ty kokot? Ninja. Linux Drag. No neviem, čo to má byť spojené. Informačný web o pedofílii. Čo vám jebe, no? Čo? Brunswick na Barandove, Jan Brunswick nasledoval Fashion Adel, predtým Shopaholic Adel do televízie. Síce v televízii Barandov nepreberal svoje vzťahy alebo morčatá, ale na druhú stranu našťastie ani drakmi. V tomto programe najmä hovoril o vyzývaní do Clash of the Stars a vysvetlil niektoré svoje životné myšlenkové pochody, napríklad, že by ukončil zápas tým, že by Hajzetovi sadol na ksicht. To akože to skúsim si pozrieť. To ako, ja viem, že už to akože možno naťahujem veľmi dlho, ale skúsim si to pozrieť. Dick. On tu fakt je ten Brunswick. Tak vám teda zajebalo. A není tu ani proste nejaká timeline, kde by som si mal pozrieť nejaké, tá časová os, kde by som si tu mal pozrieť nejaké veci, ale fakt tu je on. Čo ti jebe? Dobre. Dobre, myslím si, že dneskašie videjko by asi aj stačilo, lebo mne už asi stačilo. Ja viem, že možno toto nebolo také videjko, aké som si predstavoval, ale hovorím vám, že mne stačilo. Ja už mám dosť na dneska. No, takže tak. Takže like, odber, komentár, pozrite videjko do konca, keď to pozriete a spravíte, tak ste najväčší frajery a zväčší sa cicina o 20 cm a čajkám sa zväčší riť o v priemere 15 cm a cicky takisto o 15 alebo 20 cm. Takže tak. Salut.